rok a to som nenávidel. Nemal som rád behanie, ale tak vidíte, všetko sa dá. A ja som si prichystal, že kde to vlastne celé začína. S Michalom, keď sme sa bavili pred týmto rozhovorom, tak s vami zdieľal, že treba mať nejakú tú víziu, že ako to chcete v živote mať. A tamto aj za mňa začína. A ja vám prečítam len jednu, dve vety, že ako to mám ja a že kde to vlastne, kde to u mňa začína. Ja chcem žiť do 100 plus rokov. Pozor, ale v zdraví. A ja. Vitálne v zdraví, už dneska ako tie technológie, možno ste čítali knihu Tonyho Robbinsa, Petra Diamandisa, alebo Life Force, myslím, že taká hrubá, myslím, cez 20 hodín audiokniha, mám 15 kilometrov a budúci rok chcem ísť na polmaratón.